Dobrý deň, to spolu Fica. Čo to bude tentokrát? Viete čo, mňa ani nič netrápi. Ja sa len teším, kedy Fica konečne vystrieda nejaký slovenský Peter Maďar. A čo urobí taký slovenský Peter Maďar? Nech napríklad tým darmožráčom v parlamente zníži plat. A kľudne aj o polovicu. Tak ako to navrhuje Matovič a Jakab. Ten Matovič, ktorý tu aj s Hegerom vládol 3 roky. Áno, oni teraz nepôjdu do vlády s nikým, kto nebude ochotný znížiť platy poslancom. Vidíte, asi sa poučili z minulosti, kedy len 3 dní po vymenovaní Matovičovej vlády strana Slovensko predložila návrh na zníženie poslaneckých platov, ale zahlasovali zaň iba členovia tejto strany. No, ani koaličným partnerom sa nedá bez podpísanej dohody veriť. Veru tak. Teda, malá oprava. Tento návrh podala ľudová strana Naše Slovensko a ani jeden člen z Hnutia Slovensko, teda vtedy Olano, nezahlasoval za.